Vážení kolegovia, nedávno tu bolo odhlasované, že Európania majú jesť viac hmyzu namiesto mesa, pretože mäso dobytok údajne produkuje skleníkové plyny, ktoré spôsobujú oteplovanie planety. Bolo to schválené v rámci tej európskej potravinovej stratégie z farmy na vidličku a v rámci toho už Európska komisia aj schválila nejaké dva typy húseníc alebo kobyliek, ktoré by ľudia mali jesť. Žiaľ, s touto poľnohospodárskou politikou to nie je oveľa lepšie, pretože aj tu je množstvo ekologických doslova nezmyslov. A hlavne táto poľnohospodárska politika je dlhodobo nespravodlivá voči stredo- a východoeurópskym štátom, ktoré dostávajú niekoľkonásobne nižšiu podporu ako západoeurópsky farmári. Slovensko bolo kedysi potravinovou sebestačnou krajinou, dnes musí dovázať 1000 kamiónov jedla denne, aby sme vôbec mali čo jesť. Aj to je výsledok nespravodlivo nastavených dotácií. Ak chcete túto poľnohospodársku politiku nazývať spoločnou, tak v prvom rade vyrovnajme výšky dotácií. Ďakujem.